Predstavujem vám rodinný dom v pôvodnom stave, ale pritom s veľkým potenciálom na rekonštrukciu. Pozývam vás na obliadku. Túto nehnuteľnosť vám prináša Matias Reality. Predávať štýlovo je ziskové. Nehnuteľnosť sa nachádza na Krpelnej ulici, blízko centra Detvy a spája pokoj rodinného prostredia s komfortom mesta. Vďaka veľkému pozemku 950 m2 a navrhnutej dispozícii je to ideálna voľba pre štvorčlennú rodinu, ktorá si tento domov pretvorí podľa vlastných predstáv. Vedľa domu je pohodlný vjazd bránou pre auto. Pozemok je svahovitý, funkčne rozdelený terasami s odvodňovacím kanálom. Za domom je umiestnená kamenná pivnica, skleník, miesto na pestovanie a množstvo ovocných stromov a kríkov. Pokoj vidieka, služby mesta a výhľad, ktorý vás poteší každý deň. Vitajte v Detve. Dom má dve podlažia. Obytná časť je na poschodí. Z predsiene vstupujete do haly, s možnosťou vytvoriť z nej samostatnú spálňu. Na dlhej chodbe nájdete vstupy do kúpeľne, dvoch detských izieb, kuchyne a do priestrannej obývačky, z ktorej sa prechádza do ďalšej spálne. Na prízemí je garáž s dielňou, pivničné priestory a práčovňa, praktické zázemie pre pohodlné fungovanie celej domácnosti. Dom je v pôvodnom stave a je určený na kompletnú rekonštrukciu. Preto sme spolu s interiérovým dizajnérom navrhli otvoriť dennú zónu. Prepojiť kuchyňu s jedálňou a obývačkou do jedného veľkorysého priestoru. Novú spálňu sme navrhli oddelením haly od chodby. Pôvodnú spálňu sme zmenili na pracovňu. Vznikne tak prehľadná, moderná dispozícia pre pohodlné rodinné bývanie. Ak vás ponuka rodinného domu v Detve zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si osobnú obliadku.